mňa vyslali do Topolčian, to bolo do Čapkárne a tam bol, viem, že predseda komunistickej strany Topolčian, potom šéf polície, šéf SZM, to bola taká mladická organizácia, a potom ja som tam bol za študentov a vlastne to bolo plné ľudí a vlastne tí všetci hovorili, že treba ísť prevratom v rámci komunistickej strany, že revolúcia tá spraví len problémy, dobre, že nebude čo vieť. A potom som bol ten posledný mladý študent, ktorý som sa strašne som sa bál vtedy. A ja som hovoril, že ne, musíme mať revolúciu, my tam musíme zvrhnúť tento zlý režim. Všetci tlieskali, bolo také, že bolo, si na to pamätám, to bolo super. Tam nebolo kopírky, čiže my sme chodili, ja som chodil na fary a vlastne na fare sme chceli, aby nám roznožili tie letáky, čo sme ľuďom rozdávali. Lebo tu nebola kopírka, vlastne v socializme neexistovalo nič. Ja som šiel medicínu, vlastne kvôli tomu, že medicína bola najmenej ovplyvnená tým komunistickým režimom, lebo právo to bolo komunistická ekonomia, to boli komunistické vedy, ktoré to vôbec nebolo, tu vôbec sa nič neštudovalo normálne. A medicína, vy riečite aj komunistu, aj kapitalistu rovnako. Čiže to bolo môj dôvod ísť na medicínu vlastne. No a veľa lekárov bolo veľmi vzdelaných a veľa cestovali, napríklad Martin Kukučin je náš taký typický lekár, ktorý bol Punta Arenas a proste lekári to vždy tak robili. Dobre, že to bol taký, by som povedal, polhistory. No aj som to isté, mňa bavilo umenie veľmi, literatúra, filozofia. Keď sa dalo, tak som začal cestovať a ma to strašne chytilo. My sme ako vtedy medici, my sme prestrihali ten drot, no aj som si ho odložil, ale máme tu a toto vlastne, to je ten drôt a to je normálne naozaj, že mnoho ostrhnutia je to z tej železnej opony. No a je to také, akože pre nás to strašne veľa znamená, no pre mňa to strašne veľa znamená, proste ten 17. november, že vy mladí, vy si to neuvedomujete, že pre nás je cestovanie už normálne. No ale ja som to mal do 20. rokov zakázané, čiže keď sa dalo, tak my sme hneď vlastne na jar v roku 1990, my sme vyrazili do San Marína, potom do Andory, a potom do Maroka, no a potom už ďalej do Sýrie, na polárny kruh a tak ďalej.